Vážení diváci, milí hostia, divadelní priatelia. Dnešný deň je sviatkom divadla. Už 55 rokov sa 27. marec slávi všade tam, kde to žije divadlo. Na mnohých divadelných scénách sa dnes konajú stretnutia divadelníkov a divákov a Zvolenské divadlo sa k ním opäť pripája. Okrem benefičného uvedenia predstavenia hry Celebrity SRO máte dnes možnosť zažiť aj besedu s hercami o divadelnom živote na scéne i v zákulisí. Na besedu vás pozývame hneď po skončení predstavenia. Zároveň v tento deň znie naprieč kontinentmi posolstvo k Svetovému dňu divadla. Každý rok ho píše iná osobnosť. Tento rok je ňou francúzska divadelná a filmová herečka Isabelle Huppert. Vo svojom posolstve sa dotýka aj témy nadčasovosti divadla a tu sú jej slová. Isabelle Huppert, posolstvo k Svetovému dňu divadla 2017. Tak sme tu opäť. Už 55 rokov sa každoročne na jar koná Svetový deň divadla. Jeden deň, teda 24 hodín, ktoré začínajú divadlom No a Bunraku, prechádzajú cez pekinskú operu a katakali, pristavia sa na ceste medzi Gréckom a Škandináviou. Idú od Aeschyla k Ibsenovi, od Sofokla k Strindbergovi, z Anglicka do Talianska, od Sarah Kane k Pirandellovi. A je tam okrem iného aj Francúzsko a Paríž. Svetová metropola, ktorá je prvá v počte hosťovaní zahraničných súborov. Ďalej nás našich 24 hodín vedie z Francúzska do Ruska, od Racina a Moliéra k Čechovovi, potom prechádzajú cez Atlantik, aby skončili v nejakom kalifornskom kampuse, kde mladí ľudia možno nanovo vynájdu divadlo. Pretože divadlo sa vždy znovu zrodí zo svojho popola. Ono je len konvenciou, ktorú treba neunávne narúšať. Len tak ostane naživé. Divadlo má bohatý život, ktorý prekračuje priestor a čas. Najsúčasnejšie hry vyživuje tradícia minulých storočí. Najklasickejšie tituly sa stávajú modernými vždy, keď ich nanovo uvádzame. Bolo pre mňa cťou, že ma oslovili napísať toto posolstvo. Uvažujúc o ňom som si spomenula na všetky moje sny a obrazy. Preto neprichádzam do sály UNESCO sama. Sprevádzajú ma všetky postavy, ktoré som kedy zosobnila na javisku. V tomto ohľade patrím celému svetu. Som Grékyňa, Afričanka, Sýrčanka, Ruska, Brazílčanka, Peržanka, Rumunka, Japonka, Filipínka, Argentínčanka, Nórka, Kórejčanka, Nemka, Rakúšanka, Angličanka. Som naozaj celosvetová. Toto je naozajstná globalizácia. Keď tu rozprávam, nie som sama sebou. Nie som herečka. Som len jednou z tých mnohých postáv, vďaka ktorým divadlo stále jestvuje. Divadlo je veľmi silné. Ono odolá, prežije všetko. Vojny, cenzúru, nedostatok peňazí. Stačí povedať, scénografiu tvorí holá scéna v bližšie neurčenom období, a nechať vstúpiť herca, alebo herečku. Čo on urobí, čo ona povie, budú hovoriť. Publikum čaká, dozvie sa to. Publikum, bez ktorého by divadlo nebolo divadlom. Na to nikdy nezabúdajme. Jeden človek v publiku je už v publiku. Ale priveľa prázdnych stoličiek to predsa len nie, iba ak u Jomeska. Tam na konci staranka hovorí, áno, umierame v plnej sláve. Umierame, aby sme sa stali legendou. Aspoň po nás spomenujú ulicu. Svetový deň divadla existuje už 55 rokov. Za 55 rokov som u 8. ženou, ktorú požiadali, aby predniesla posolstvo. Moji predchodcovia, mužský rod sa ponúka, hovorili o divadle, imaginácie, slobody, originality, spomínali multikulturálnosť, krásu a kládli otázky bez odpovedí.
Pre mňa je divadlo ten druhý. Je to dialog. Je to absencia nenávisti. Neviem, čo presne znamená priateľstvo medzi národmi, ale verím v komunitu. V priateľstvo medzi divákmi a hercami, spojenictvo všetkých tých, ktorých divadlo spája, tých, ktorí ho píšu, ktorí ho prekladajú, osvetľujú, obliekajú, ktorí mu vytvárajú scénu, ktorí ho tlmočia, ktorí ho robia a ktorí doň chodia. Divadlo nás chráni a poskytuje prístrešie. Verím, že nás má rado, tak, ako máme radi my jeho. Spomínam si na starosvetského režiséra, ktorý v zákulisí pred vytiahnutím opony každý večer hovorieval: nech vojde divadlo. A to budú moje záverečné slová. Ďakujem.